Som chcel ako keby ukázať, že rybník, lúka a celé to tak spojiť do toho bistro jedla. Pre mňa páči táto čerešňa, trošku si zaudil, je to dobré. Máme pred sebou hlavné jedlo, je to kotleta, pire zo zeleru, jemne, veľmi jemne zaudené. Musím povedať, že to bolo super. Bez servítky, dnes o 17.50 na Jojke.